Život ide pekné, krásne v pohode, medzi ľuďmi doma, v práci, v robote. Máš dosť penes po mesačnej lehote, no a všetko stíhaš, nič nenecháš náhode. Až potom skrát Skrátka, máš pocit, že už nič nestíhaš a tak si sám do postele opäť líhaš sám. A život ide pekné, krásne, v poriadku, až si neostriháš dlhé vlasy a briadku. Potom keď sa vraciaš domov po piatku, tak to nejaký fašón dá do poriadku. A zase skrátka, máš nasrané, lebo náckov je zas 10, tak ty nezostáva nič, len utekať zas. No, je fajn večer a ty chceš ísť do šenku, po ceste stretneš Evu a Lenku. 3 pivá si vypýtaš pri okienku a barman, prečo máš moju pipenku tu ze sebou? A opäť máš pivo v ruke, tak sa na nám neuhýbaš, dostávaš na nos a na zem líhaš zas. No, po obede svieti slnko a v parku zbadáš kamoša, čo žere Tatranku. Tak si sadneš vedľa, no a za chvíľku ubalí kamo z brkle jednu tortilku. Až potom šuk a puf, puf a muf a deti a paf, tedy. Človek by si myslel, že to je ovplyvnené dobrou náladou. Skúste odsúdiť sami.